Takže pani Alenka Petáková, riaditeľka základnej školy v Malokarpatskej námestie v Lamači a pán starosta, pán Igor Polakovič, starosta mestskej časti Lamač. Školákov, vy ste práve sa stali olympijskými víťazmi v hraní logických a strategických hier. Aké máte pocity a čo nám odpoviete? My sme veľmi rádi, lebo už nie jeden rok sa zúčastňujeme a vždycky takto lízneme tie miesta a teraz sa nám podarilo vlastne vybojovať, tak sa veľmi teším. A veľmi ďakujem ľuďom, ktorí pripravovali deti, lebo v rámci informatiky robili s nimi také prípravné cvičenia a vlastne nejakým spôsobom ich pripravovali aj v rámci predmetu LOS, kde sa mali zase pripravovali, takže som ráda, že to tak dobre dopadlo. Pán starosta? Tak ja nie som prekvapený, mám šikovné deti, ale to, čo som vám povedal na pódiu, že ak by Komenský žil a malo by sa transformovať jeho kredo školárov do moderných technológií, tak by to bola Acelium. To je výborný nástroj, ako deti interaktívne pritiahnuť k učeniu. Aj mám s tým skúsenosti ako rodič, lebo keď sme do toho nabehli, tak tiež som to chcel pochopiť, ako to funguje a videl som, ako to tie deti baví. Takže myslím si, že ten celý projekt je výborný a spája hravosť s vedomosťami, to je super. Ďakujem. 5. rokom na škole beží v podstate celý vzdelávací cyklus a možno z našej strany je otázka, že vidíte posun v tých deťoch, alebo ak áno, tak čo? Určite áno. Deti, ja mám skúsenosť, že deti vždy treba zasvetiť do nejakých pravidiel. Či to je hier, či to je vlastne nejakého testovania, alebo čohokoľvek v podstate. A keď detská pochopia pravidlá, tak sa začnú v nich veľmi rýchlo orientovať a potom sa už sústredia vlastne na tie veci, čo sa týkajú tej samotnej hry alebo samotného testu alebo čokoľvek. Ak ich nepochopia, tak je zle. A nám to trvalo 5 rokov, kým sme totálne nabehli a pochopili, ale kým sme sa vychovali generáciu, ktorá v podstate nabehla ako na začiatku na to tých mladších, tak oni potom už pokračujú pravidelne o vyšších ročníkoch. Takže všetko chce svoj čas a som rada, že zbierame teraz plody tých 5 rokov. A možno otázka, čo na to kolegovia? Kolegovia sa tešia a sú prekvapení, lebo v podstate my to tak berieme a robíme s deckami tak prírodzenou cestou, že to vsúvame vlastne do predmetov, hlavne do informatiky. Gro školy to tak berie, matematika, informatika, vsúva tieto veci do svojho učenia a takým prírodzeným spôsobom, že to tým deťom vyslovene nevnúcujeme, že vyslovene nejdeme a teraz sa musíš pripravovať. Čo a tá prírodzená cesta asi prináša väčšie plody, ako to niečo robiť na sile. Ja možno ešte otázka na pána starostu. A tieto deti potom prídu do praxe? Poviem jednu školu, druhú školu, potom prídu do praxe. Má to zmysel takto ich viesť? Určite áno, lebo tá logika, akože v tom povolaní je dôležitá. Keď sa to čínsko sa to naučia, tým to má väčší zmysel. A znova aj tuto je podľa mňa aj tá cesta k tomu úspechu je, že tie deti dnes vyrastajú s tými technológiami, čiže tie zariadenia majú so sebou doma. Stále, hej, podľa toho, ako im to obmedzia rodičia. A znova, že ak majú radi tú technológiu a ak cez tú technológiu my im vieme, alebo vy im viete priniesť vlastne to učenie, tak to je podľa mňa že skvelé sklbenie týchto dvoch vecí. A keď vyrastú, tak oni budú úplne iná generácia ako my, že dneska už umelá inteligencia a všetky tieto veci, my to použijeme ako barličkou, s tým budú žiť denne. Čiže vlastne myslím si, že tento spôsob učenia je ich nastavuje dobre na budúcnosť a toto sme aj za to vďační. My sa chceme poďakovať za to, že sa to tu darí robiť už 5. rokom a že to rastie, jednak obľúba, jednak že vidíme aj tie výsledky a srdečne blahoželáme ešte raz k tomu olympijskému víťazstvu a výnimočnému a verím, že sa bude opakovať. No, a my ďakujeme, že ste priniesli nám tú skvelú vec a skvelú hru a vôbec celý program, lebo to nie je len hra, to je o celom logickom myslení a nastavení vlastne a riešení bežných situácií v živote. A som rada, že pred pár rokmi sme sa tak dali presvedčiť, že áno, že to priniesie svoje plody a keď tam niečo dobre do života. Takže ďakujem. Veľmi krásne ďakujem, krásne prázdniny, dovolenky a všetko dobré. Ďakujem.